Čau. Čau. Daj aj ty aspoň high five. Kde som ťa zobral? Na streleckú väžu. Na streleckú väžu, hej. Je to menej asi také známe, alebo tak, ale aspoň my to ukážeme. Ja mám streleckú väžu troška zafixovanú, len tam na zorách sedie kus bojničke. Ale z tejto strany to vyzerá... Hrozne. Ako? Hrozne to vyzerá. Ja by som povedal luxusne. Že vôbec nečaká, že tu bude také pekné. Vyzerá to jak nejaký hrad, nie? S väžami. Ktorý chceš obísť sprava. Nie, nechcem obísť ani ho sprava, ani zľava. Ale vybrali sme pravý pilier. Tak? Vidíš ho? Nie. Ja ho vidím. Ho načiarknem, takže... Rozmysleli sme ešte na stredným, ale ty si zmenila po ceste, že poďme pravý. No tak poďme pravý, no. Dobre. Či bude ľahšie alebo ťažšie, ja neviem, obidve sú približne rovnaké obťažnosti, takže uvidíme. No dobre, začiatok cesty. A hore, čo povieme, ideme? Leziem a ty povieš istím. Dobre, tá istí. Dúfam. Čo? Hej. Dám tu, aby som ťa nestiahol, hej. Aj keď tu je to ľahké, ale aby som nepadol a nestiahol nižšie. Takže aké sranda utvary, ne? Pozri, tu vymleté úplne do ostra. To sú... Až to urobí také dierky. Zajímavé. Ja, či nie? Pekné. A skôr zajímavé. A niekto tu nechal aj karabínku rovno. Ja že ako nechám ju tiež tu, ja nebudem brať čas. Zase je to také zmachovatele. Ako ten preles tu bol zajímavý, tá obťažnosť asi sedí na tých 5 minus, aj keď sa mi to na začiatku nezdalo. Nie je to silový, ale skôr na tie nohy. A človek musí ísť trocha do vzduchu, aby prestúpil na túto stranu. Ale sú tu skoba aj tam nabitá a tam, takže pomohlo to. Ja som počkal tu, lebo tu by nám už, keby som pokračoval, áno, prechádzalo aj cez hranivami a hlavne by som ju nevidel vôbec, ako to prejde, aby som aj povedal, keď mala problém. Tak vieš. Tak drž sa teraz noha hore až, tak super. Tu som aj preto dal to istenie, aby nešlo áno tu ku tým hranám. Ale rovno k tebe. Po tej hrane? Hej, stále musíš ísť tak a prestúpať to skôr na nohy. Ja viem, je to také adrenalinové, hej. Myslíš vážne? No tak myslím. A som tu nenatočil a uvidíme, jak to prejdeš. No. Že tam nejak po schodíku vystúpať a potom prestúpať tu ďalej. Tu už ďalej budeš mať na chvíľu zase kľud, by som povedal. A budeme hlavne na slnku, bo tam som bol v tieni, už mi tam bola kosa. Neviem, či ťa tu vediem dobre. Toto bol riadny výskok. Asi si dneska zažumaruješ. Nemá ťa, tu sa išlo, tu sú slučky. Aj tu dve takto aj dal na schvál kvôli tomu. Aj keď sú tieto špagaty tu, nerad, tak sa nerad na nich spolieham. A dám tu radšej asi svoj friend a tak. A chceš, aby som ťa zase tu čakal? Fasa.
Povedal by som, že boulderový problém. Na výšku to môžeme asi po tú prvú policu 3 metre a z boku nie je nič. Treba to prejsť stade. Boli tu nejaké repky, a ich sú napojení len pre istotu celé istenie mojich friendoch, na tieto sa nespolieham, lebo ani to neodporúčam nikomu, aby cez takéto použité zláňoval alebo niečo. Sa stalo, že sa otrhli, strašne zvetrávajú a rýchlo a ich kvalita sa znižuje. Láno vydrží oveľa dlhšie, aj keď je vonka. Tak, vytlať sa rukou. Nie na koleno, poprosím. Zas budeš hovoriť, že máš modriny. Nie na koleno, nie. Kľudne si ho nechaj a pozri sa, jak si teraz tu ďaleko, až na toto tu sa musíš dočiahnuť. Čo je pre teba, skoro bude to momentálne nadľudský výkon. Ale sa musíš naučiť, aký si išla sokolíka, no tak do boku a sa ťahaj a nohy zapieraj hlavne do pravej steny. Do pravej steny nohu. Maťa, tam sa šmiknutí. Do pravej, tak. A dvihni vyššie, tak. Áno, a dvíhaj sa. Pekne. Iba troška ti pomáham. No. Tak, noha. A už keď chytíš tu hore, tento veľký radšej, s touto rukou prechytú už čím skôr. Tamto sa drž. S ľavou rukou sa snaž dostať na ten halo. Tak. Stúpaj, ešte stúpaj. A potom vykladaj nohu tu. Nie koleno, nohu. Môže si odsadnúť. Tak, super. Dobre. No. Bolo to skôr. Tak som ti troška dopomohol. Ale vidíš, že... Čúchanie sa po skale. Že čo? Čúchanie sa po skale? Hej. Dobre, si išlo. Dobre, tu už budeš to mať zase trocha ľahšie. Nejaké žlté kamene, ale tu by mala byť už tá horná väža. A tá tráva tu je otrasná. Posledné lezenie ťa čaká? Toto? Čo Aj. si pipi? Nie som pipi, tak to je. Tak tým prejdeme, keď sa počúvala. Tu máme štand. A prejdeš, lebo ty len zatiaľ to nevidíš, ale nie je to také komplikované, ako sa to má pri pohľad zdá, lebo ty pozeráš zbytočne do rohu. Ale ty pozeráš, že tu máš pekné schody a môže ísť rovno po platni, vieš. Nikto ti nekáže ísť priamo do rohu, do toho plochého. Jo. Ale keď chceš, môžeš si vyskúšať také jak cesta cez knihu. Tam nechceš dobre. Tak asi pôjdeme potom normálne po takýchto zavrešných platniach. Malo to byť iba to najťažšie za mnou. To najťažšie, že malo byť za tebou? Neviem. Tak ten záverečný úsek nie je napísaný, takže... Ale iba pozerám, že kde založím čo, aby som bol istený. Aby som nespadol na dehec. A sú tu škáry, takže fajn. Jelano. OK, idem. Zasa. No i konečne to je lezenie na záver, skoro po tých debilných trávach. A tak si predstavujem lezenie. Čo? Sa ti to splnilo. Aj. Ale drž ma aj tak.
A vidíš, aký som, že je tu aj stará skoba nabitá. A že niekoho presne napadlo aj tú líniu ísť takto, vieš, a nie niekde tam do blúdu. No, pekné. Adrenalinové. Nie je to na fyzickú silu náročné, skôr na psychiku a balans. No čo, si pripravená? Nie si? Ber to, že to je ako samoist na umelej stene. Neboj sa. No poď. Tak zrobím fotku a pošlem ti hneď, vieš čo, mamke. Kde si ju zase zobral? Či? Zás to budú reči, ne? V nedeľu nedostane obed. Už nikdy nedostane obed. No poď už. No opíš svoje pocity. Bolo to pomalé. To nevadí. Ale to nie je na čas. Aspoň nie toto. Ale nebolo to až také hrozné, jak sa dalo, ne? Čo? Lezecky. Hej, psychicky to bolo náročné. Tu si riadne preverila svoju psychiku, by som povedal. Ale čo sa týka stúpania, chytov, všetko bolo úplne luxusné, je tam veľa, aby sa niekto nebal. Takže skôr taká psychická stena a dá sa odistiť. Ja. Zvládla si to, ja ti gratulujem. Bez usadnutia, bez pádu. Paráda. Čo? Si zašpiená od steny, máš na svoje. Nevadí, dobre, super. Taký balván sa obíde. Kto by bol veľmi náruživý, tak môže prejsť cez tie väže. Nie? Dajú sa preliesť. Ale my už iba zideme tu a obídeme ich, kašleme na to. Nie? Tak si rozhodla? Tak, keď sa rozhodla, tak bude. Už sme sa prezuli. Takže jak by si to zhodnotila obťažnosťou? Sedí to? No teraz sme si to povedali. Ale môže niekto povedať, tu na ten posledný úsek bol lezecký asi najkrajší, aspoň za mňa. Všetko ostatné tam je také nemastné, neslané. Tá tráva je otrasná. Tráva je otrasná, hej. A ten úseky, čo tam boli napísané za 5 minút sedel, ten 5-kový sedel a to bol taký ako kút. To bol krátky, asi 3-4 metre. Hej, tá iba kút proste sa vyťahnuť. A za mňa toto mohlo byť 4+, ale adrenalinových. Lebo bol si v kolmici. Ale však tam ide sa dobre držať a ísť. Aj sa to dá odistiť. Sedí to? Asi tak. Sedí to. Ale podľa toho obrázku, čo tam doložím teraz, tak to asi sedí. Ne? Ale toto tu je to čiarkované. Hej. Lebo bolo tam ešte 4. Pamätáš si? Ale to sa tak Ale to sa jej trebalo to obísť, pretraverzovať, čo samozrejme my sme nechceli. A toto čiarkovanie tam nebolo zapísané, že čo to je. Nie je tam napísané. Tak za mňa také 4+, ale plus adrenalín ešte. A kto by chcel ísť cez veže, tak asi aj. Nie, táto je zase také asi obťažnosťou, ale cez veže už kašlem dneska ísť. Dobre, my už... Lebo je tu aj mach na skale. Hej, mach je na skale a prsty sme si troška dorezali neskôr. Aj ostrá je skala. Aj od machu. Dobre, ja aj tu skončím video, nebude extra dlhé. Tebe gratulujem. Si to zvládla tak, ako som očakával už. Hej. A aj túto adrenalínnu časť si išla bez chyby úplne. Pomaly, kľudne, s rozvahou. Tak? A čo povieš ty na záver posledné? Že som rada, že to má zase.
Nebolo to nič moc, neviem, aké mám z toho pocity. Aj. Zmiešané mám z toho pocity. No toto povedal, že, takže z cesty máš aké pocity? Skôr zmiešané. Skôr zmiešané, takisto ja toto aj pocitujem. Sú aj krajšie. Takže toto pôjdeme. Iba pár úsekov, čo stoja za to a Za lezeckých, hej. väčšina je taká odraz cez travu a Cez travu. hej. Dobre, takže tú cestu ja úplne neodporúčam. Kto ju chce ísť, nech ju ide. Je to každého vec. Ale sú lezecky aj krajšie miesta, na ktoré sa čo skoro pozrieme. Dobre, čaute. čau. Čau.